To hrozné slovo bankrot, ktoré tak často počúvame v správach, rôznych ekonomických predpovediach či analýzach, pochádza z talianskeho slova banco rotto, čo označovalo rozbitý stôl finančníka, ktorý doviedol svoju firmu do krachu. Veritelia mu rozbili za to stôl, keďže prišli o svoje peniaze. Problematikou bankrotu sa profesionálne zaoberám už 15 rokov a pracujem ako likvidátor obchodných spoločností pod registrovanou obchodnou značkou Bankrot, ktorú aj vlastním. 15 rokov praxe znamená už dosť skúseností prakticky so všetkým, čo súvisí s likvidáciou zadlžených spoločností. Za 15 rokov mojej práce likvidátora som riešil skoro 2000 obchodných prípadov a zažil som s tými firmami vzostupy aj pády. Za moju prácu som dosiahol pozitívne hodnotenia a ocenenia aj na medzinárodnej úrovni, aj v odborných kruhoch. Napísal som množstvo odborných článkov, ako aj publikáciu ocenenú čitateľmi v roku 2009 pod názvom Chcete prežiť bankrot? A ponúkol som v tejto publikácii svoje skúsenosti širokej, nielen podnikateľskej verejnosti. Po úspechoch prišli však aj pády. Bola to jednak nedôvodná kriminalizácia mojej osoby a vyšetrovacia väzba. Vyšetrovaním pod dohľadom Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky sa však zistilo, že všetky obvinenia boli vymyslené, vykonštruované a vychádzali snáď len z hlúposti a neinformovanosti príslušných vyšetrovateľov či prokurátorov, ktorí možno konali pod politickým tlakom. Základným pravidlom mojej práce bolo a je vždy dodržať zákon a postupovať tak, ako to určujú právne predpisy v Slovenskej republike. Moja 15-ročná prax, ktorú vám ponúkam pri likvidácii zadlžených spoločností, je garantom odbornosti a kvality mojej práce.